V materiálnej oblasti chceme v prvom rade spraviť poriadok v štáte, to znamená, aby veci začali fungovať a takisto zvýšiť platy ľuďom a dôchodky dôchodcom. Pretože z tých dôchodkov sa v súčasnosti nedá vyžiť a platy chceme, aby konečne boli európske. Keď už sa preberajú veci z Európskej únie, rôzne nezmysly, tak aby sa konečne prebrali aj tie európske platy, keď už máme európske ceny. No a v takej kultúrno-ideologickej oblasti chceme ochrániť slovenské deti, slovenské školy pred škodlivým progresivizmom, pretože keď stratíme nasledujúcu generáciu, tak to bude koniec. Žijeme v období rastu životných nákladov, zvyšujú sa ceny energií, tovarov, hypotéky. Ako tu vidíte úlohu štátu a jeho pomoc ľuďom? Štát nemá šancu všetkým ľuďom do nekonečna teraz dávať nejaké prídavky alebo nejakú pomoc. Štát musí vyriešiť príčiny zdražovania. My chceme garantovať dve veci. Poprvé, aby boli cenovo dostupné potraviny a aby boli cenovo dostupné energie. Dostupné potraviny chceme zabezpečiť obnovou slovenského poľnohospodárstva, zastropovaním marží obchodných reťazcov a rozšírením zníženej DPH na širší sortiment potravín. Čo sa týka energií, tam chceme zrušiť nezmyselné energetické protiruské sankcie a takisto vrátiť strategické podniky naspäť štátu. Rast životných nákladov ale osobitne a negatívne vplýva na sociálne slabších občanov, na dôchodcov a na mladé rodiny. Mal by štát zvýšiť podporu týmto skupinám? Jednoznačne pomoc treba sústrediť najmä mladým rodinám, invalidom a dôchodcom. My hovoríme, že netreba pomáhať až tak asociálom, ale práve treba sa sústrediť na pomoc týmto ľuďom, pretože tie sociálne nerovnosti sa výrazne zvyšujú. Miliardári bohatnú a chudobní stále chudobnejú, tá stredná vrstva prakticky mizne a práve preto chceme napríklad pomôcť mladým rodinám tým, že znížime daň z príjmu pre mladé rodiny, aby si pomohli, alebo ako som spomínal, zoštátniť, vrátiť štátu naspäť strategické podniky a z dividend týchto podnikov potom zvýšiť dôchodky. Pozrieme sa ale osobitne na marginalizované komunity v osadách, pretože tam stále pretrvávajú problémy. Ako pomôcť týmto ľuďom a aby sa to aj následne odzrkadlilo v tých ďalších generáciách? V prvom rade si myslím, že štát by týchto osadníkov mal prestať rozmaznávať. Teraz nemyslím, že im máme závidieť nejaké nelegálne chatrče, ale myslím to v tom duchu, že tí ľudia si jednoducho nemôžu zvykať na to, že dostanú od štátu zadarmo to, čo si iní ľudia, občania, musia zaplatiť. Alebo zvykať na to, že ich kriminalita bude prehliadaná. My hovoríme, treba použiť metódu cukru a biča. Cukru, dať im pracovné príležitosti v stavebníctve, v poľnohospodárstve podľa ich schopností alebo vedomostí, aby sa mali možnosť uplatniť, ale zároveň aj toho biča. To znamená žiadne peniaze, žiadne miliardy alebo tablety do osád a takisto žiadne prehľadanie kriminality. Zákon musí platiť rovnako pre každého aj v osadách. Prejdeme na ďalšiu tému. Viaceré medializované prípady otriasli v uplynulých rokoch dôverou v justíciu, ale aj políciu a k prokuratúre. Aké kroky by ste urobili na ich úplné odpolitizovanie? V prvom rade treba vymeniť policajného prezidenta, ktorý je politicky skompromitovaný. Zároveň máme v pláne zrušiť špeciálnu prokuratúru, ktorá je takisto politicky skompromitovaná a neplatí to len pre súčasného pána Lipšica, ale aj pre bývalého špeciálneho prokurátora pána Kováčika. Takže túto špeciálnu prokuratúru chceme zrušiť a začleniť naspäť pod generálnu prokuratúru, pretože v súčasnosti aj v minulosti bola zneužívaná na politické procesy proti opozícii alebo na kriminalizáciu občanov pre tzv. Extrémizmus. Takisto sa chceme pozrieť na činnosť špecializovaného trestného súdu, pretože tie prepojenia medzi špeciálnymi sudcami a niektorými novinármi sú naozaj znepokojivé. Takto máme v pláne aj vytvorenie napríklad vyšetrovacej komisie, ktorá sa pozrie na tie veci, ktoré sa diali počas covidu. Prešetríme nákupy testov, alebo napríklad aj to darovanie migov na Ukrajinu. Rusko vojensko napadlo Ukrajinu a Slovensko našich východných susedov podporuje aj vojensky, aj humanitárne. Plánuje vaša strana pokračovať v tejto pomoci? Myslíme si, že Slovensko pomohlo Ukrajine už dosť. Humanitárne, finančne aj vojensky. My žiaľ už nemáme z čoho pomáhať. Štátny rozpočet, štátne financie sú rozvrátené a ozbrojené sily sú vybrakované. My nemáme náboje, nemáme tanky, nemáme stíhačky, nemáme migy, nemáme vrtuľníky, nemáme protivzdušnú obranu, nemáme nič. Preto bude našou prioritou obnovovať Slovenskú republiku a nie Ukrajinu. Čo by urobila strana Republika, ak by ste boli vo vláde, aby ste prispeli k vyjednávaniu o miery na Ukrajine? Chceli by sme raziť neutrálnejšiu politiku. Ja viem, že Slovensko nemá geopolitickú silu na to, aby zastavilo ten konflikt veľmocí na Ukrajine, východ versus západ, ale máme dostatočnú diplomatickú silu na to, aby sme sa k tomuto konfliktu postavili racionálne. A išli by sme cestou Maďarska. To znamená, nedovolili by sme transporty zbraní cez slovenské územie a zároveň by sme ani neposielali na Ukrajinu žiadne naše vlastné zbrane. A na každom jednom fóre by sme volali po mierových rokovaniach a zároveň by sme sa ale aj nezúčastňovali ďalších akcií, ktoré budú eskalovať napätie. Ako vníma vaša strana Slovensko a jeho zahranično-politické priority? Máme názor, že treba konečne raz začať hájiť tie slovenské záujmy, pretože ak si niekto myslí, že za slovenské záujmy budú bojovať Francúzi alebo Nemci, tak asi to nie je pravda.
Chceme zreformovať Európsku úniu, aby sa vrátila naspäť k tomu hospodárskemu združeniu, ako pôvodne bola. My ako Slováci sme vstupovali do Európskej únie predsa preto, aby sme mohli slobodne cestovať a slobodne obchodovať. Nie preto, aby nám Brusel určoval, že koľko imigrantov máme príjmať, aké homosexuálne zväzky máme uznávať, alebo koľko hmyzu musíme zjesť namiesto nejakého hovädzieho mäsa. Čiže tieto nezmysly chceme odmietnúť a vrátiť sa naspäť k tej prospešnej hospodárskej spolupráci. V oblasti bezpečnostnej politiky chceme raziť zase suverénnejšiu a mierovejšiu, neutrálnejšiu politiku. Pripravovať Slovensko na prípadnú neutralitu a na zmenu bezpečnostnej architektúry v Európe, ktorá podľa nášho názoru skôr či neskôr musí prísť. Problematickou oblasťou stále na Slovensku ostáva zdravotníctvo. Čo by ste urobili, aby sa zlepšila tá zdravotná starostlivosť o pacienta? V prvom rade treba rozhodovanie v zdravotníctve vymaniť spod vplyvu finančných skupín a vplyvu lobistov. Takisto chceme, aby zákonné zdravotné odvody spravovala jedna štátna zdravotná poisťovňa. Podobne ako je to pri sociálnych odvodoch a súkromné poisťovne nech ponúkajú možno nejaké nadštandardné pripoistenie. Lukratívne sprivatizované laboratória chceme vrátiť naspäť do rúk štátu. Takisto chceme zastaviť to nešťastné rušenie nemocníc a obnoviť dostupnosť zdravotnej starostlivosti aj na vidieku pre bežných ľudí. Ako chce strana Republika motivovať mladých lekárov, aby ostávali na Slovensku, aby neodchádzali do zahraničia? Mladých lekárov, mladých zdravotníkov treba v prvom rade začať počúvať a nie iba takto odstrkovať. Myslím si, že tie platy v zdravotníctve pre lekárov momentálne nie sú až také zlé. Horšie je to s tými pracovnými podmienkami a práve to chceme zlepšovať. Aby tie nemocnice nejako vyzerali aj pre tých lekárov, aj pre tých pacientov, aby mali aj adekvátne technické vybavenie. Takisto chceme pomôcť samozrejme zdravotným sestrám, pozrieť sa na ich platové pomery, zvýšiť im platy a zlepšiť ich vzdelávanie, aby nemuselo byť až tak náročné, aby mali viac kompetencií a mohli pomáhať lekárom. Takisto to vzdelávanie zdravotnícke na Slovensku musíme trošku preorientovať, aby bolo menej zahraničných študentov a viac slovenských študentov, lebo zúfalo nám chýbajú naozaj zdravotníci. Posuňme sa ďalej. Ekonómovia varujú, že bez prijatia úsporných opatrení nebude možné zastaviť rast dlhu verejných financií. Aké sú vaše plány na ich konsolidáciu? V prvom rade chceme zefektívniť štátnu správu, zreformovať daňový systém, chceme viac využívať eurofondy, to by mal byť národno-štátny záujem a chceme vrátiť zlaté rezervy naspäť na Slovensko. Zvyšovanie daní alebo šetrenie na výdavkoch štátu, čo vám je bližšie? Nemáme kam zvyšovať dane, Slovensko je vysoko zdanená ekonomika, takisto nechceme škrtať sociálne programy. Riešenie vidíme v úspore štátu, treba začať šetriť na politikoch a treba naštartovať ekonomiku, aby ľuďom stúpli platy a tým pádom aj stúpli dane pre štát. V niektorých odvetviach Slovensko stráca schopnosť konkurovať zahraničným firmám. Čo by ste urobili, aby ste zlepšili to podnikateľské prostredie na Slovensku? Chceme zastabilizovať legislatívne prostredie a ponúknuť predvídateľnosť v ekonomickom prostredí. To znamená meniť kľúčové zákony ekonomické napríklad maximálne iba raz za rok a nie každé 2 mesiace, ako to bolo v súčasnosti. Veľkým stredným podnikateľom chceme umožniť flexibilné odpisy, aby sme ich motivovali investovať a nie šetriť. Takisto chceme drobným živnostníkom umožniť takzvané živnostenské licencie, že zaplatia nejakú sumu a nebudú musieť viesť účtovníctvo ani robiť žiadnu inú byrokraciu. A zamestnancom chceme pomôcť zase znížením daní pre fyzické osoby. Ako vnímate zamestnávanie cudzincov v slovenských firmách? Mala by sa zjednodušiť administratíva pri ich prijímaní do zamestnania? V prvom rade chceme zamestnať neprispôsobivých občanov, ktorí doteraz nepracujú. Ak zamestnávať cudzincov, tak len na špecifické chýbajúce profesie, cez pracovné povolenia, ktoré budú dočasne obmedzené a samozrejme z krajín, ktoré sú nám kultúrne blízke. Určite sem nechceme navláčiť nejakých Afričanov. Ďalšia dôležitá téma je životné prostredie, veľmi diskutovaná. Čo by ste zdôraznili z vašich plánov pre túto oblasť? Chceme, aby bola ochrana životného prostredia postavená na skúsenostiach a na odbornosti, nie na premotivovanom, ale často amatérskom aktivizme. Preto chceme napríklad namiesto zavádzania emisí pre hovädzí dobytok, ako to je z Európskej únie, preferovať napríklad dostavbu kanalizácií, vodovodov, sanáciu environmentálnych záťaží, alebo zastaviť drancovanie slovenských lesov, zakázať vývoz surového dreva, zakázať predaj slovenskej vody a pôvody cudzincom. Sme v poslednej minúte. Európska únia chce do roku 2030 zdvojnásobiť energiu z obnoviteľných zdrojov. Na Slovensku má najväčší podiel na výrobe elektriny jadro, tesne nad 60%. Ako to vníma vaša strana? Práve tie obnoviteľné zdroje. Obnoviteľné zdroje môžu byť príjemným doplnkom, ale energetická štruktúra priemyselného vyspelého štátu musí stať na stabilných zdrojoch a preto budeme naďalej podporovať a rozvíjať jadrovú energetiku. Ako by sa malo postupovať, čo sa týka prechodu na elektromobily? My elektromobilitu budeme podporovať, ale nebudeme s nej robiť modlu, predsa len tá ekologickosť elektromobilov je diskutabilná. A určite necháme na výbere ľudí, aby si vybrali, aký typ pohonu chcú v budúcnosti používať. Predsa len aj keď sa zavádzali prvé automobily, tak vlády nezakazovali kone. Tak to bola už posledná otázka, ďalšiu nestihneme. To bol predseda strany Republika Milan Uhrík. Ďakujeme. Ďakujem pekne.